Takto to neskončí, Rádko, pridá si ma na Steame. Oh my god! Absolútne, ale absolútne neviem, čo mám. Give me your banana, let me taste. Banana, give me your banana, let me taste. Your banana. Tak za toto už zatancuj do piče, dávaj radis. Chcel som len toľko povedať. Neviem, čo mám na to povedať. Má to dno? Vad s tým v pohode, aspoň vidí zeta ľudia majú radi. Úplne ma brucho rozberalo, ľudia, tak ma boli teraz brucho jak kokot, ale to nie z toho, že proste mi je zle, ale že neviem, čo mám na to povedať, vôbec nie. Proste Fojto za 10, proste Helix ďalší, Momo, Fojto subscribed, Greenhorn subscribed, Onby za 2, Fojto ďalších 9, Helix. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Let me taste your banana, give me your banana, let me taste your banana. Ale hore bez tancuj, kappa. Ja už som to predtým hovoril. Dáme si Ocean Drive, jasné, že si dáme Ocean Drive. Dáme si, keď pôjdeme one. Fuck it. Fuck it. Fuck it. Prečo? Rádko, skok z okna, kto súhlasí, jeden do chatu. Neskočím z okna. Za 30? Fuj to! Koje nejako si Trošku som musel popratať, alebo už som slúbil mamke, že toto trošku pozametám. Za 30? Čo vám jebe, ľudia, normálne? Čo vám je? Si hovorím, že OK. Give me your banana, Ekolo... bože. Ach, bože. your banana, Neviem vôbec, čo vám mám za to dať. Neviem, čo vám mám za to dať, ľudia. Absolútne nechápem. let me taste Nechápem, čo sa tu teraz deje. your banana. slabý roketák. Nechápem, čo sa tu teraz deje, ako so mnou, s mojím streamom momentálne. Vôbec nechápem. Vôbec nechápem, prečo sa vás toľko vôbec toľko poslať, proste, to je neskutočný peniaz, proste, či tento Fojto, 30 eur poslať, predtým Helix poslať ešte 10 a predtým ešte Fojto si niečo poslal, strašne veľké peniaze, v živote ma nenapadlo, že by niekto toto urobil na mojom streame a nakoniec sa to tak stalo. Ľudia, ďakujem vám za vaše peniažky, strašne si to vážim, dneska pritom bol o nude stream, pretože som začal hrať, proste nedával som. Kam išiel, komu je, halo ľudia.
moje sucho vrdle, ty chuju. Skok z okna HYPE. Give me your banana, let me taste your Ja neviem, či sa mi nesasíva. Give me Nesasíva. your banana, let me taste your banana. Tuhle je budej do pozadí, DT. Pepix. Helix za 10. Ach bože. Helix, Fojto za 50. Za 50, ty koko. Za 50. Ľudia, toto som, keď som začal na streamovať, ja som toto videl u Resta. Ja som presne toto videl u Resta, ja som sa pýtal, že ako je to možné, že niečo takéto ľudia dokážu urobiť. Skok z okna. Čo ti jebe? Ja som nechápal, že ak toto ľudia môžu urobiť niečo takéto. Že posielať takéto obrovské sumy, a nielen obrovské sumy, ale takto za radom proste, že sa nájde toľko ľudí, ktorí si míňajú z toho svojho Paypalu, z toho svojho účtu proste peniaze na to, aby dali streamerovi, ja som to nechápal. Ľudia, teraz sa mi to stalo. Ja to nechápem dvojnásobne. Nechápem to. Nechápem a vôbec aj neviem, že ako sa vám nejakým spôsobom odplatiť, alebo proste čo urobiť pre vás, neviem. Ja sa budem len snažiť proste zlepšovať ten stream, ja budem sa snažiť robiť pre ten stream najviac, čo sa dá. Ale Fojto a Helix, veľký hype, jak napísal Buldík. Veľký hype pre Fojta a pre Helixa za to, čo dneska urobili, za tie ich obrovské ceny, čo poslali, nie ceny, za tých obrovské peniaze, ty kokos. Žiadna reakcia mladý Resto, D uži si pitie Radko. Give me your banana, Bejky, ešte aj on! your banana, give me Helix za 10 ďalších! banana, let me Ach, bože! your banana. No skoč už z okna, nech sa ťa zbavím kappa. Bože. Helix, žiadna reakcia, mladý Resto. Uži si pitie, Radko. Vratu, po tomto, ja neviem, ja tam ani nedojdem po tomto. Ja tam nové nedojdem, chápeš, ja budem niekde v električke sa zaseknem a budačo, ja neviem. Ale dačo sa musí stať, lebo toto dneska nie je normálne. Ja sa dneska musím prebudiť takde. Ja sa dneska musím takde prebudiť a budačo. Ale z okna ti nebudem skákať, čo si jebnutý, mama mi ide ma ísť domov. A uvidí ma, že idem spod okna, alebo že bude ma vidieť letieť. Tá ona vletí dnu. Čauko Benky, díky moc za dve ináč a ďakujem aj Helixovi za ďalší 10, ty kokos. Fakt mega sumy a budem to počítať a zajtra si to streamom fakt moc. Wow. Wow, čo sa tu dneska stalo, neviem. Treba sa mi zobudiť. Dneska sa mi treba zobudiť nejakým spôsobom z toho sna. A neviem, fakt, balance aspoň sa mi mohlo zvýšiť, no aj zvýšila sa mi sa tu. Marcelko ešte sa pridal. Wow. Your banana, give me your banana, let me taste your banana. Rko aj tam ma najradšej na pozri, kto sa zo všetkých najviac uraza. Oskino, ty si taký môj uražlivec, mami. Si taký môj uražlivec, no. Díky moc aj tebe za vec, strašne. Strašne. Radko, no tak nebuď drzí, aspoň spievaj alebo tancuj.